Sebastian, ako sa z vášho pohľadu teda hodnotí tento úspešný zápas? Tak bol to úplne iný zápas, jak bol v Bosne. Hrali sme úplne inak, boli sme kompaktnejší, agresívnejší a išli sme si za tým cieľom, čo sme si stanovili. Ako bola príprava možno pred tým dnešným stretnutím, čo hovoril tréner pred týmto zápasom? Tak tréner dal jednoznačný cieľ postúpiť a hlavne byť agresívnejší na lopte a dávať góly. Vy ste prišli do zápasu z lavičky náhradníkov, ako to možno aj na tej lavičke vyzeral dnes počas toho stretnutia? Tak na lavičke to žilo strašne, sme to precitovali aj my a pomáhali, hecovali sme mužstvo aj my, aby sme vyšli dobre. Potom, ako sa vám podarilo stretiť gól na 2-0 pre prakticky odchovanca tohoto klubu, aký to bol pocit? Fú, to bol neopísateľný pocit, také niečo zažiť a ešte keď potom po tom gole kričia celý štadión vaše meno, to nádherný pocit. Ako sa vám hralo v predĺžení, keď už teda ste vedeli, že sa môžete pobiť o ten postup? Tak hlavne po tej červenej karte sme sa už dali tak dokopy, sformovali a snažili sme sa uhrať aspoň na tie penalty, čo sa nám podarilo a sme radi. Dobor Rusov je postava, pri ktorej keď bol v bráne, tak Spartak neprehral, takže verili ste mu aj dnes? Jasne, že sme mu verili, on nesklame nikdy pri tých penaltách.